V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako si vybrať ten správny kompresor. Prejdeme si rozdiel medzi skrutkovým a piestovým kompresorom, pozrieme sa na výhody jednotlivých kompresorov a všetko potrebné, čo by ste mali vedieť pred výberom kompresora. Najväčším rozdielom medzi skrutkovým a piestovým kompresorom je, že skrutkový kompresor je určený do nepretržitej prevádzky. To znamená, že môže pracovať nepretržite, zatiaľ čo piestový kompresor pracuje v cykloch. Je určený skôr do menšej prevádzky, zvyčajne do autodielne alebo do nejakej menšej dielne. Zatiaľ čo skrutkový kompresor má ďaleko širšie využitie. Používa sa najmä tam, kde je potreba veľa vzduchu. Používa sa v autodielniach, potravinárskom a drevárskom priemysle. Prejdeme si parametre potrebné pri výbere kompresora. Prvým z parametrov je typ kompresora. Buď skrutkový alebo piestový kompresor. Najväčším rozdielom je to, že skrutkový kompresor je určený do nepretržitej prevádzky, čiže nepotrebuje oddychovať, a piestový kompresor je určený skôr do menšej dielne a mal by pracovať v cykloch, to znamená pracovať, oddychovať. Ďalším z parametrov je prietok vzduchu. Prietok vzduchu sa uvádza v litroch za minútu a mali by sme zohľadniť všetky zariadenia alebo odber všetkých zariadení naraz. A mali by sme zanechať rezervu približne 20-30%. Ďalším z parametrov je prevádzkový tlak. Štandardný prevádzkový tlak pri kompresoroch je oscilácia medzi 8 až 10 barmi, avšak existujú aj kompresory, ktoré tlačia až 20 barov, tzv. Vysokotlakové kompresory. Pokiaľ potrebujeme tlak menší, že nám zariadenie uvádza, že potrebuje napríklad tlak 6 barov, vtedy vieme tlak regulovať pomocou regulátora tlaku. To je také prídavné zariadenie, ktoré si dávame na výstupe z kompresora. Ďalej by sme mali zohľadniť, akú čistotu vzduchu potrebujeme. Či potrebujeme sušič na kompresore, alebo nie. Sušič vieme v štandarde dodať aj ku skrutkovému, aj ku piestovému kompresoru. Piestové kompresory zvyčajne dodávame v takýchto kompaktoch, ktoré fungujú automaticky a viac menej nie je potrebná nejaká regulácia. Stačí si len pripojiť vývod kompresora na sušič a vtedy už dostávame suchý vzduch. O celom priebehu nás kompresor informuje na displeji, čo sa môžeme pozrieť. Ďalšou výhodou tohto kompresora je nízka hlučnosť oproti piestovému. Tento kompresor je navyše vybavený aj invertorovým motorom. Toto je úplne prvé spustenie tohto kompresora. Má taký trošku rýchly nábeh, ale potom štandardne je už trošku tichší. Celý priebeh vlastne vidíme na displeji a taktiež vidíme tam údaje o prevádzke, koľko motohodín má. Vidíme, že toto je úplne nový kompresor. Najväčšou výhodou tohto kompresora je práve nepretržitá prevádzka. To je zároveň aj najväčší rozdiel medzi skrutkovým a piestovým. Taktiež tento kompresor má nižšiu spotrebu energie oproti piestovému v dlhodobom horizonte. Prešli sme si tlak a ďalším takýmto parametrom je veľkosť vzdušníka. Štandardne pri skrutkových kompresoroch máme najmenšie vzdušníky 150 litrov, pri týchto väčších máme 300 a 500. Prípadne na vyžiadanie vieme dodať s 1000-litrovým vzdušníkom. Veľkosť vzdušníka však má vplyv iba na stabilitu tlaku. Dôležitý je hlavne prietok. Ako som spomínal, musíme si spočítať pri prietoku vzduchu odber všetkých zariadení, ktoré budú používané v dielni naraz.